Mala som kopec voľného času a som si povedala, že s tým treba niečo urobiť. Sama viem, aké to je potrebovať pomoc a práve preto tú pomoc chcem poskytnúť aj ja. Ako prváčka som bola závislá na drogách, mne museli pomôcť ľudia, rada by som to obratila tak, aby som ja dokázala pomôcť iným. Prvýkrát som vycestovala aj do zahraničia práve vďaka dobrovoľníctvu. Nakoľko som nezamestnaná, človek nemusí sedieť doma, ale môže svoj čas využívať efektívnejšie. Vždy som mala blbý pocit, keď mi pomáhali a preto rada pomôžem aj ja. Nemaj blbý pocit. Ešte, že som aj ja dobrovoľník, inak by som mal teraz riadne blbý pocit. Nemaj blbý pocit a staň sa dobrovoľníkom. 1 hodina týždenne môže zmeniť život nielen iným, ale aj tebe. Zapojiť sa môže každý. Viac info na www.blbypocit.sk.